z južnej strany, z Vietnamu, Doi Moi. Sme stretnutie elitných absolventov vysokej školy, hudníckej fakulty. Všetci tí, čo sedeli v zadných laviciach. Tu je jediný z nás, čo sa nikdy neoženil. Robo, v čom je problém, že si sa nikdy neoženil? Vymyslí si nejaké príbehy. Nenašla sa tá pravá. Nechce sa priznať. Vymyslí si to. Chcel povedať, že v čom vidíš problém? V čom je problém? Marian, povedz, ty to objasni. Ty si sa oženil hneď po škole, takže... Som sa neoženil úplne hneď po škole, až nejaké 2 roky potom. A dobre? Som spokojný. Super, výborne. Igor, ty dostaneš prémiu za to, že si to celé zorganizoval. Ďakujem veľmi pekne. Bolo to ťažké obvolať toľko ľudí? Nie, nebolo, všetci chceli. Všetci chceli, to je dobré. Ešte nafilmujem sám seba, aby sme vedeli, kto to vlastne bol. Že tu je ten, čo to celé filmuje. Uvidíme sa v Kanade? No, Dajme si termín. môžeš mňa, ja mám návrh. Ja mám návrh. Budúce stretnutie v Kanade. Stretneme sa v Kanade a ty zorganizuješ golfový turnaj a my prídeme. Výborne, dohodnuté. Ja neviem ani golf. Ja som sa išiel lyžovať. Ja sa naučil lyžovať na budúci rok. Teraz sme boli